Predstavujeme vám člny najvyššej kvality s doplnkovým príslušenstvom držiakmi Fasten. Držiaky Fasten v pevnom a kvalitnom prevedení s 5-ročnou zárukou, pri ktorých oceníte jednoduchú manipuláciu a 100% spoľahlivosť výrobkov Fasten. Jednoduchým použitím klip systému zaistíme tento variabilný držiak prútu pevne k člnu. Držiak prútu Fasten po otáčaní vieme nastaviť do polohy, ktorú vyžaduje zvolená technika lovu. Veľkou výhodou je presné nastavenie sklonu prútu podľa svojich požiadaviek. Zaisťovacím krúžkom docielime uchytenie prútu v oblasti navijáka a to nám zabezpečí jeho bezpečné uchytenie proti vypadnutiu aj pri prúdkých záberoch. Jednoducho ako sme držiak prútu Fasten zaistili do základnej platformy, takisto rýchlo ho vieme aj vytiahnuť. Držiaky Fasten, originálne príslušenstvo k člnom, jednoduchá inštalácia, jednoduchá manipulácia a 100% kvalita s 5-ročnou zárukou. Predstavujeme vám člny najvyššej kvality s doplnkovým príslušenstvom držiakmi Fasten. Držiaky Fasten v pevnom a kvalitnom prevedení s 5-ročnou zárukou, pri ktorých oceníte jednoduchú manipuláciu a 100% spoľahlivosť výrobkov Fasten. Čln Sportex je vybavený 6 kompletnými úchytmi Fasten, v ktorých sú uchytené konce vesiel, klbové uchytenie vesiel a 2 voľné základné držiaky. Okrem toho na prednej časti člnu sa nachádzajú ďalšie 2 rezervné základné moduly, ktoré po doplnení vrchnej časti sa stanú plnohodnotné držiaky Fasten na využívanie rôzneho príslušenstva. Do držiakov Fasten sa dá flexibilne a veľmi jednoducho uchytiť napríklad držiak prútu, držiak na uchytenie a priviazanie lana, ľudiaca kladka do stop systému.
Veľmi jednoduché uchytenie fotoaparátu alebo kamery s možnosťou otáčania vo všetkých smeroch. Výrobok Fasten je ako stvorený a prispôsobený pre všetko príslušenstvo sonarov, ako je držiak obrazovky, sondy, do držiaka Fasten môžeme uchytiť aj tablet alebo smartfón. Držiaky Fasten, originálne príslušenstvo k člnom, jednoduchá inštalácia, jednoduchá manipulácia a 100% kvalita s 5-ročnou zárukou. We'll be right back.
od roku 1999 sme tu pre vás. Veľkoobchodný hypermarket Sports. Na slovenskom trhu zastupujeme najlepšie svetové značky. Majitelia rybárskych, polovníckych, športových predajní majú možnosť osobného výberu tovaru na ploche viac ako 1000 m štvorcových. Neustále investujeme do najnovších logistických technológií, vďaka čomu sme schopní vyskladňovať tovar do 24 hodín. Na web stránke sa dozviete online stav skladu, naši kvalifikovaní pracovníci zabezpečujú online technickú podporu na webe pre predajcov, ponúkame komplexné riešenie pre novoznikajúce predajne a pomôžeme vám každé euro rozumne investovať do správneho tovaru. Garantujeme vám dlhoročné skúsenosti, seriózny prístup, znalosť slovenského trhu, profesionálne poradenstvo a individuálny prístup ku každému obchodnému partnerovi. Buďte stále informovaní. Pridajte sa medzi našich fanúšikov na Facebook, či ste kaprár, prívlačkár, sumčiar, alebo vás zaujímajú sonárové technológie, môžete byť aktuálne informovaní o novinkách a akciách. Využite praktické vedomosti našich testerov a možnosť poradiť sa. Kam na ryby, alebo ako byť úspešný pri love. Navštívte náš videokanál, ktorý má už viac ako 1 700 000 zliadnutí. Nikto iný vám neponúkne viac návodov, testov, recenzií ako náš profesionálny filmový štáb, ktorý priamo tvoria živé reportáže s najlepšími testermi, rybármi a značkovými výrobcami rybárskych potrieb a doplnkov.